A teraz sa pozrime na tabuľky po skončení skupinovej fázy. V skupine A dominovalo Nemecko so ziskom 7 bodov a impozantným skóre 8:2. Na druhom mieste ich do 8 finále nasledovalo Švajčiarsko s 5 bodmi. Maďarsko obsadilo tretiu priečku s 3 bodmi a Škótsko uzatvára tabuľku s jediným bodom. V skupine B sa z prvého miesta teší Španielsko, ktoré s 9 bodmi a skóre 5:0 potvrdilo úlohu favorita. Do 8 finále postupuje aj Taliansko zo druhého miesta so ziskom 4 bodov. Chorvátsko obsadilo tretiu priečku s 2 bodmi a Albánsko končí na 4. mieste s 1 bodom. V skupine C si prvé miesto vybojovalo Anglicko s 5 bodmi a skóre 2:1. Zaujímavosťou je, že Dánsko a Slovinsko získali rovnaký počet bodov, 3, a rovnaké skóre, 2:2. Dánsko sa umiestnilo na druhom mieste vďaka lepšiemu umiestneniu v rebríčku Fair Play. Srbsko uzatvára tabuľku s 2 bodmi. V skupine D si prvenstvo zabezpečilo Rakúsko so ziskom 6 bodov a skóre 6.